My sme večer hlavne hodnotili tak, že sme si dobre zahrali, fakt, že nám to vyšlo. Dobrá energia, dobrí ľudia, to človek cíti, to je dosť dôležité. Hodnotíme super. Som aj povedal, že lepšie ako včera, po viacerých stránkach. Hlavne z našej strany to bolo také lepšie. Ja som sem bol pozvaný práve mojim priateľom Eugenovým Zvarím, takže každopádne budem rád za každé jedno pozvanie, ktoré dostane. Všetko má svoje čaro, aj to, keď odovzdávam skúsenosti, alebo teda určité informácie a sú, tí žiaci sú vnímaví a sú talentovaní, tým pádom to ide rýchlo, tá práca, s niektorými to ide trošku pomalšie, ale samozrejme hrať na pódiu, to je asi najviac. My sme spolu už 10 rokov táto party, ako v podstate. Sú tam malé obmeny, ale ešte dokonca s Davidom. David má 16 rokov a s Davidom hrajeme od jeho 6 rokov. Bo malé decko a už sa mi skúšal akože takto jamovať a tak, ale to extrémny talent, to David. Fakt, od jeho, a to presiepem, od jeho 8 rokov si hráme. 10 rokov, ja hrám si 10 rokov, som to chlapcu. Alebo viac, alebo aj viac. To je neuveriteľné. Začal som, keď som mal 3 roky. To je také ako učenie sa. Učíte sa a už keď si prečítate 4 riadky a ani neviete, o čom ste to čítali, tak zatvorte tú knihu. Teraz sa s týmito hudobníkmi poznám už veľmi, veľmi dlho, niekoľko rokov. Spolu hrávame v rôznych projektoch a v rôznych formáciách s malými obmenami. Robíme spolu, s Eugenom tvoríme, komponujeme skladby aj na môj nový album, ktorý práve chystám. A určite sa nám zúčastnia aj títo hudobníci, ktorí tu dneska so mnou boli. Veľmi sa mi páči tento výmenník, paradoxne, aj keď je to akustický priestor, ktorého som sa obával. Hral sa nám výborne, lebo sme po dlhom čase sa zase stretli, až špeciálne v takejto zostave. Takže bolo to krásne a celkovo sa mi páči celá koncepcia týchto výmenníkov a celá tá kultúrna výmena, ktorá tu prebieha, nie len kultúrna, ale aj intelektuálna. A bars by bolo takýchto výmenníkov po celom Slovensku veľmi veľa. Ja si repujem iba úplne zo srandy. Prvý text bol môj vlastný a druhý bol od jedného rapera, lebo ja mám veľa vlastných textov, ale ten ma tak napadol, tak som ho zarepoval, ale čo ja viem, ako freestylovanie, čo myslíte vy, že improvizácia, to je dosť ťažké, ale robím na to, ako iba tak doma pre seba.
Uvidíme, možno, že to raz využijem. Na to sú tu všetci, aby sa spýtali a my, aby sme im nejako mohli. Takže ozaj je múdrejšie, aj keď niekto začína, alebo tak, sa spýtať a ukázať. Ako keď poznám prípady, keď proste nejdú na pódium, alebo tak. Si myslím, že to je taká nevyužitá šanca. A teraz vieš, čo je cieľ náš, že ten, aby sme hrali, aby sme tie voicingy hrali niekde pri sebe, aby tá melodická nota toho taký, tak aby nebola potom veľmi a neskakala takto, čiže keby začneš tu, týmto vlastne to je druhý obrad. Zavol mi bubeník môj, že toto bude a nevedel som to vôbec. To som sa naučil, že mám sa učiť, no. Tak to dobre sa hrá, keď oni hrajú a ty nemusíš nič robiť, aj tak to znie dobre, takže to sa potom dobre hrá.